Ahojte, opäť som tu. V robote mám teraz naozaj veľa, pretože sa znovu otvorilo a musíme nabehnúť na v podstate nový systém, ale s tým vás nechcem zaťažovať, teda naozaj som tu nebola vyše týždňa, takže sa ospravedlňujem a naozaj ďakujem všetkým, ktorým som chýbala. Veľmi si to vážim, je to naozaj milé. A začala som robiť žihlavový sirup. A včera som si natrhala a teda všetko vám poviem. Robila som toto video už minulý rok a povedala som si, že ho urobím aj tento, možno o niečo lepšie, však môžete potom nakoniec vlastne aj porovnať. Žihlavový sirup nám extrémne chutil, budem musieť urobiť ďalšiu várku ešte aj pre môjho synovca Davida, pretože mám pocit, že mi vypil dobrých 90% zásob, čo som robila minulý rok. Takže tento rok som mu slúbila, že urobím pre ňo vyslovene. Tu mám iba 2 litre zatiaľ sirupu, ale urobím ešte tento týždeň ďalšie a s tým vás už nebudem zaťažovať. Žihlava je mierne močopudná, má veľa vitamínu C, a dobrá je na vlasy. Ja si napríklad v lete zvyknem robiť žihlavový čaj, zalejem si žihlavu zo záhrady a oblejem si ňou vlasy. A napríklad svojho času, roky dozadu, teda keď moja starka bola mladá a malá, tak jej mama robila naozaj žihlavový čaj a dávala jej ho samozrejme piť, ale aj jej ňou umývala vlasy. A zastávam ten názor, že čo bolo dobre pred 60 rokmi, to musí byť dobre aj teraz. Takže vždy sa snažím skúšať takéto naozaj bio a prírodné a domáce spôsoby, ako akým sebe a svojmu telu pomôcť. Hovorí sa, že je najlepšie tú žihlavu neumývať, pretože ju tým zbavujete nejakých vitamínov a najlepšie ju zbierať po daždi ráno, čo som aj vlastne ja urobila, pretože cez víkend pršalo. Ale minulý rok som napríklad nemohla nechať žihlavu len tak. Musela som ju opláchnuť, pretože si doteraz spomínam, že deň predtým pršal naozaj taký piesočný dážď, takže bola celá špinavá, takže som ju naozaj opláchla. Tento rok to urobím tak, ako by sa to urobiť malo. Som zvedavá, či to naozaj robí nejaký rozdiel. A trhala som ju doma na záhrade, pretože myslím si, že žihlavy máme všetci naozaj požehnanie. Preto je podľa mňa oveľa lepšie robiť tento sirup ako bazový, pretože nájsť naozaj bazu na mieste, kde nechodia auta a teda a naozaj jej nájsť dosť je podľa mňa problém, teda aspoň pre mňa každý rok. Prichystala som si tu takéto fľašky, mohla som vás ohúriť nejakými krásnymi zavaraninovými alebo fľaškoidnými fľašami, ale nemala som čas ich kúpiť a po druhé mám tieto zavaraniny doma strašne veľa a tým pádom ja vždy veľmi rada nakupujem práve doma a využívam veci, ktoré po ruke akurát mám. Budeme potrebovať 20 g kyseliny citrónovej a 1 kg kryštálového cukru. Samozrejme, tá sladkosť závisí od tej chuti každého z vás. Ja napríklad nechcem urobiť príliš sladký ten sirup, pretože potom je to naozaj iba o tom cukre. Minulý rok som toho cukru ja tam dala dosť veľa a preto by som tento rok chcela na to dať trošku pozor, aby, hovorím, to nebolo o tom, že pijem cukrovú vodu, ale pijem žihlavový sirup, respektíve teda limonádu. A behá mi tu mucha, dúfam. Behá mi tu mucha, ktorá chce byť na kamere. Čo sa človek naučí po prvom raze, čo robí akýkoľvek sirup, je to, že vždy je lepšie tam dať viacej toho materiálu, než tej vody, aby sme naozaj dostali tú pravú, naozaj silnú chuť toho sirupu. Takže dneska, respektíve včera, som si nazbierala pekných 50 kusov žihlavy, ale naozaj mám naozaj fúru, takže žiaden problém, nič ma to nestalo. Dala som si ju do tohto hrnca, zaliala som 2 litrami vody, zohrela som a nechala som luhovať 24 hodín, vlastne už 25, lebo kým som sa k tomu dostala, tak ubehla ďalšia hodina a to v žiadnom prípade nevadí. Môžete to urobiť aj tak, že hneď žihlavu zalejte vriacou vodou a necháte luhovať, ja to robím týmto spôsobom. A vyzerá to takto.
má to naozaj, naozaj veľmi silnú farbu a potom sa nezlaknite toho hrnca, lebo bude zeleno-čierny a to naozaj nevadí. Teraz sa pokúsim zapnúť sporák. A nechám ešte raz tú vodu zovrieť spolu vo vnútri. Nie. Nie, vypni sa. Ja sa pokúsim žihlavu vyžmykať a vodu presitkujem, aby som ju zbavila nejakých drobných chrobákov a podobných vecí, ktoré sa mohli z 24 hodín z tej žihlavy vyplaviť. Tak. Ja neviem. Dobre. Ale tu máš zatvorené. Tu mám, hej, jasné, lebo som dole. Ja. No si ja. No my vám, my vraď vám vyrkáš. No tak, no a poslala do toho, čo urmáš. Tak montám, ďarte koda. Tutta una insomma c'è sta una che sta pod hai tutto la mien. Dige? Žihlavový sirup robím. Budete si prosiť? Žihlavový sirup budete si prosiť? Žihlavový sirup či si budete prosiť? Ja aj. Asi no. Mala mi kolek porčino tam. Dige? No. Hoď. Hoď mať dvan, ani hoď celajšu. Hoď. A nám tu dod? No, nám tu dod. Tak a privedieme celý sirup k baru. Pridáme kyselinu citrónovú. Tentokrát tam dám zatiaľ na skúsi iba pol kila. Pokúsim sa. Takže nakoniec som tam dala iba 450 gramov kryštálového cukru a mne podľa chuti absolútne stačí. Nechám cukor a kyselinu poriadne roztopiť. Neviem, či sa dá poriadne niečo roztopiť, keď je to roztopené, že? Sirup si nalejem do odverky, naplním fľašky a nechám odpočívať 24 hodín v teplom. Ja to poznám ako teplý dunst, ale možno to má iný názov po slovensky a toto je možno pomaďarčená verzia niečoho, ale hneď vám ukážem, čo mám na mysli. Poriadne zatvoríme a dolu hlavou, dúfam, že to nevylejem, dobre, dolu hlavou to uložíme do deky, zakrieme a necháme, aby sa to v tej deke vlastne ochladilo, vychladlo. Má to farbu ako také pivo. Vlastne vyzerá, položila som dolu hlavou na deku, zakriem to. Zakriem to a nechám vychladnúť v tejto deke.